Myslím, verím našim, viem, že budú sa snažiť, aby sa nezranili, ale verím, že podajú dobrý výkon a že tipujem 1x. A odkiaľ ste prišli? Od Púchova. A chodíte pravidelne na repre? Toto je za posledný rok 4. môj zápas. A chodíte do Bratislavy? Či... Áno, Čechy som proti Čechom, Slovincom, tu som bol na Čile a teraz sa teším sa aj na zápas, pravdepodobne na Tiehelné pole, čo bude 5. mája, júna. V Poľsku ste neboli? Nie, nebol som v Poľsku, bohužiaľ, bolo zlé počasie a banujem, že som tam nebol, ale robia mi reprezentanti momentálne radosti a vidím, že aj je tam aj určitá kvalita a klobúk dolu pre Žilinov, je to prakticky asi podľa mňa najpeknejší futbalový štadión na Slovensku. To uvidíte možno aj v Juhoafrickej republike. A na aké zápasy idete do Afriky? Na všetky. Na všetky? Základná skupina plus ešte jeden je tam asi, môže si vybrať buď to Argentínu, alebo neviem, ešte je tam nejaká ponuka. Ale a potom samozrejme finále, to je jasné. A vy ste v Poľsku boli? V Poľsku bohužiaľ som nebol.